pani predsedníčka, kolegyne, kolegovia. Myslím si, že táto správa je veľmi dobrým podkladom na ďalšiu diskusiu a je to taký zoznam prianí, ktorý by sme možno mohli trošku využiť, ale pozrieť sa na to, akým spôsobom. Navrhovaný objem finančných prostriedkov, ktorý pán Draghi navrhuje, aby sme každý rok pridávali do európskeho rozpočtu, možno nie je úplne tým najlepším nápadom a budú sa s tým musieť samozrejme členské štáty vysporiadať, ale treba to brať ako dobrý návrh. Myslím si, že nesmieme zabúdať na ľudí, takisto mi trošku chýba v tejto správe taká sociálna dimenzia a podpora zamestnanosti, ale podpora sociálnych práv zamestnancov a to, čo sme vlastne v Európskej únii v tejto oblasti vybudovali. Takisto som rada, že spomína podporu kohézie a kohéznej politiky, ktorá je naozaj veľmi dobrou politikou Európskej únie pre investície a vyrovnávanie regionálnych rozdielov. Trošku ma však mrzí, že hovorí o tom, že niektoré regióny by sme mali vynechať a že by sme mali viac investovať tieto peniaze do inovácií. Podpora startupov, našich vlastných šikovných ľudí je určite veľmi dôležitou súčasťou tejto správy, ale najdôležitejšia otázka, ktorá z toho vyplýva, je, že čo obetujeme. Pán Draghi sa pýta, či obetujeme životné prostredie, životnú úroveň alebo svoju dušu. Ja si myslím, že by sme mali obetovať trošku hrdosti a povedať si, že niektorá legislatíva nie je dobrá a mali by sme ju poopravovať. Ďakujem.